Tohto roku sme sa takisto ako každý rok stretávali s malými problémami, ale tieto nenastali tým, že okolo Slovenska by nemali nejaký kredit. Ale bolo to tým, že boli voľby do samospráva. Viete, že musíme spolupracovať s primátormi a seriózny primátor vám nedá prísľub, keď není zvolený. Hej. Ďalšia vec sú stav slovenských ciest. Do dnešného dňa bojujeme, pracujeme. Ochota je, ale niekedy naozaj nie sú možno ani tie finančné možnosti na správnych miestach. Mnohí funkcionári a cyklisti hovoria, že tohtoročná trasa pretekov alebo tohtoročné etapy alebo väčšina tohtoročnej etapy je výrazne ťažších ako v lani. Tatry sú už možno zo všetkých strán okúkané, ale požiadal som o spoluprácu pri tvorbe tej druhej etapy Milana Jurča, takisto vynikajúceho závodníka, ktorý sa tam vyzná, pozná každú dolinku a našli sme skutočne premiérovú cestu, ktorou pôjdeme. Každý tím nominuje najlepšieho jazdca, alebo najlepšieho, no, ktorého si považuje za najlepšieho a každé druhé kolo na druhom, štvrtom, šiestom, osmom posledný vypadáva. Čiže nejde o víťazstvo, ale ide o to, že je to aj taký takticko-technický boj.